pri mojom 5. videi je tu hra Clash of Clans. Ak vidíte, som v klane Akadémia SVK. Vidíte, hrali sme CV a sme ju prehrali. Ak vidíte klan Strážko ešte. A vyhrali sme ju. Ja nevedel som. Vidíš, 4 CV po sebe vyhráte. To nie je možné. Teraz hráme ďalšiu CV. Za 11 hodín som desina a takéhoto supera mám. A potom pôjdem aj na devinu. Tuto, ak dostanem od klánu balóny, dám ich tu dám, alebo tu dám arčerky, balóny dám tu a je to. A potom na devinu pôjdem. A toto je čežici. Tu dám balóny, tu dám arčerky a balóny a je to. No takže ideme si ísť rýchlo a nemôžeme, nevadí. Ale si dáme preč niečo a potom môžeme. Ideme rýchlo. Gema. Ideme dať nejaký ten útočík. Gemače. To nie sú žiadne gemače. To nie je fér. Tu 30 ja tu nemôžem ani. Nevadí. Tak toto dám. Akurát 4. Ešte arčerky treba. Ešte 30 arčerok. Dobre. Ešte. Koľko? Gemu? 4 zas. Pozrieme sa potom. A máme 4, dobré. Čakajte. Pozrieme sa. Oh shit. To bolo málo. Naňho. Moc málo. Arčerka na 5 od koho? To ja neviem. My arčerky na 5 nemáme. Tak viete. Dáme si to zrýchliť. Má tam nejaké blbé balóny na jednotke. Ale na 2. To neviem. On má level 1. Boha. Ja to ponesem točie, to som nevedel. Vôbec natrvali to pekne. Dal na jednu určite. Nedal. Skoro. Vadí. Nedal. Ideme si dať nejaký ten útočík. Čakajte. Ideme útočík. No. Mám to ľudia risknúť? A ideme. Bum. No, nevádne. Tak to dáme všetky arčerky. Dobre. Dobre, výborne. Výborne, my to dáme. Oh shit, I'm a camp. Nevadí. Už 1 hviezda. 2 hviezdy. 2 hviezdy, šitument. Za chvíľku bude 100%. Toto a toto treba ešte zničiť. A toto jasné, že... Zničiť ten horiaci plamen. Vyhral 100% výborne, 28 pohárnikov, 188 už, dáme si balóny, také. Balóny, nikto nemá balóny, tak ja nebudem útočiť, či? Riskneme si ešte taký boom a boom.
A už máme veľa elíku. To dáme tu. Lebo zápec to už nič nemáme, jak vidíte. 3 game, to je super. No, už mám 9 level. Ak vidíte, Archer Tower 3, Kanon 3, Kanon 3. Pôjdem za chvíľku na Tower Hall 7. 4 tia 7. Prosím, nech to budú 4 game. Prosím. Jo? Ne. Nevadí. Ešte takéto dáme. Ešte tuto mám. Ešte aj tuto dáme za 2000. Ale ja som nechcel. To sú somány. Dáme, že díky. Čo mne to nedal ani jeden? Tak tieto buši sa niečím. Prosím. Ne? Jo! Takže kémneme si. Takže ideme útočiť. To je silné na mňa. Silné. No slabé. Výborný útok to bude. Ľahký útok. Ľudia, takto sa útočí. Výborne. Bože. Buďte Arčerky, vy ste najlepšie. Arčerky sú najlepšie. Výborne. Ešte 14 na tom šťavka. 100% ďalšieho. Vratačne spohľadom. A ty na 2 giganti mi dosť pomohli. Či? Dal som ti oboroch vylepšený 1, 2. Nevadí, keď som poď. Povieme, že má dobrú base. TH5. A tento mobil som, viete, kedy som tento mobil nový dostal? Na Vianoce! Máš dobrú bejsku. Ak vidíte, dáme si bara. Tu mám ešte plné. Mám plné. A čo nič nemám. Škoda. Čo si dáme také stavať? Toto je jasné, že si dáme stavať. Moc mi to nemám, ale nevadí. Toto si dáme stavať. Tu si ešte zoberieme. Toto. No potom môžeme ísť na ďalšiu však. No. Potom idem na 4. Takže s týmto videom asi budeme končiť. Takže čau.